Björk. Do nášho mestečka prišla známa speváčka Björk. Mal som ju rád, lebo smutne spievala. A ja som ako mládenec býval občas taký do seba, melancholický. Jej hudba bola ozaj fajn. Zloženie nástrojov, sláky, perkusie. Hrali s ňou výborní hudobníci zo všetkých možných kútov sveta. Zvláštne bolo, že z celej východnej Európy nevystúpila nikde inde, len u nás. Predtým spievala vraj len kdesi ďaleko, v Austrálii. A po našom koncerte mala odísť zase na opačnú stranu sveta, do Ameriky. Bolo zvláštne, že sa to uskutočnilo. Ale nikoho som sa neopýtal, čo si o tom myslí. Moje sestry na ten koncert nešli, lebo podľa ich názoru je jej celkový prejav len také divné kvílenie. Žiadne sestry nerozumejú umeniu. Hlbšiemu umeniu, takému, akému rozumiem ja. Björk mala počas celého koncertu na tvári zvieraciu masku. Nikto nevidel jej tvár, črty, mimiku. Nik ani len netušil, ako ten koncert ona sama prežíva. Niektorí diváci urazene z koncertu odchádzali a pritom došli aj z ďalekých končín. Šomrali, krútili nespokojne hlavami. Iní aj protestne pískali, kričali. Chceme vidieť tvár! Chceme vidieť tvoju tvár! Chceme vidieť tvár! Ja píšem tak, že mám niekedy len také maličké impulzy, možno počujem nejakú vetu, niečo zažijem, tak ma to inšpiruje, niekoho stretnem, tak ma to inšpiruje. Niekedy si sadám za ten písací stroj, alebo ako sa to nazve, a vôbec neviem, čo idem napísať, len chcem niečo napísať. Vtedy sa mi darí azda najviac. Už som raz tak musel písať, že som musel mesiac dopredu napísať námet. Písali sme v rozhlase jeden taký seriál Outsideri. A to bolo pre mňa strašné utrpenie, lebo ja som ten námet napísal a ich mi ho schválili a potom som ho musel dodržať. Ja totiž keď píšem, tak vtedy mám, myslím si, oveľa lepšie nápady, ako keď to len chystám. Že v tom prúdení toho písania ma napadajú oveľa lepšie veci a keď mám aj niečo trošku naplánované, tak to tak, aby som si povedal, že mám niečo naplánované a nejakým spôsobom viem, že ma to bude týmto smerom baviť, tak aj tak ten koniec zvyčajne dopadne úplne inak. Aj tie postavy sa začínajú úplne inak správať. Ja som začal písať tak nejak vážnejšie v podstate až v 30-ke. Ja som si dovtedy nemyslel, že sa tomu tak budem venovať. Myslel som si, že budem herec, režisér. Ale založili sme divadlo Stoka, ktoré bolo autorské divadlo. No už tak treba to robiť autorsky. Najprv sme improvizovali a z tých improvizácií sa potom niečo vybralo a zafixovalo. Ale ja som si povedal, že skúsim aj doma niečo napísať, nejaké dialógy a nosil som ich a väčšinou sa to kolegom veľmi páčilo. Písal som si na seba tie dialógy častokrát alebo väčšinou, takže to, čo som si chcel zahrať, tak som si vlastne napísal. A prichádzal som na to, že ma to baví a že aj tých mojich kolegov to baví, tak som potom napísal nejaké poviedky. Dušan Dušek a Janko Štraser ich normálne uviedli do časopisov, čo ma tak povzbudilo a potom som napísal hru. Musím povedať, že ja som predovšetkým ten, čo píše hlavne pre divadlo a pre rozhlas. Ja som si až potom povedal, že skúsim ísť ešte ďalej a budem písať aj poviedky, aj romány. A vlastne hlavne píšem tieto veci preto, lebo ako si sa mi nedarí organizovať si vlastné divadlo, je to strašne organizačne náročné, finančne náročné. Po večeroch čakáte na tých hercov, aby konečne prišli, oni aj tak veľakrát neprídu. Takže som si povedal, že si budem budovať taký nejaký svoj vlastný svet tými mojimi knižkami. Keď píšem rozhlasové hry alebo divadelné hry, tak ja vidím a počujem tých hercov. V poslednej dobe som mal to šťastie, že som vedel aj pre koho to píšem, tak normálne som toho Kuba Rybárika, Marcela Ochránka, Luciu Lapišáko, normálne som ich tam videl a počul. Keď píšem pre rozhlas, tak to je to isté. A zase, čo sa týka tých poviedok alebo románov, tak pre mňa sú to také v podstate monológy. Že
píšem to s tým, že je to už tak trošku aj nachystané na to, aby sa to čítalo pred divákmi a poslucháčmi. Istý múdry kolega spisovateľ hovorí, že tak sa nemá písať, že to nie je správne písanie literatúry, že to proste človeka zavádza niekam inám. On to hovorí preto, lebo nevie pred divákmi čítať. Ja si myslím, a pre mňa to veľmi zaujíma, keď tie veci pred divákmi čítam, baví ma to, aj tie čítačky, tam sa cítim ako doma. Táto kniha, keď to tak zrátam, tak asi som ju tvoril 2 roky, s tým, že som si vymyslel, že by tam nejakým spôsobom taká tá hlavnejšia postava bola nejaké zvláštne decko. Viazalo sa to aj na to, že som si povedal, že napíšem niečo o tom mestečku, kde som sa kedysi narodil, odkiaľ som odišiel, keď som mal 6 rokov, takže som si veľa ani nemohol pamätať z toho mestečka, ale nejakým spôsobom som citovo naviazaný na to mestečko, ale samozrejme, že na 98,7% som si vymýšľal. Ja píšem preto, nie aby som niečo kronikoval, ale aby som si vymýšľal. Takže bol som inšpirovaný aj tým mestečkom a takisto nejakými zážitkami z detstva sa mi chcelo k tomu tak vrátiť, ale to je, hovorím, že je to v podstate všetko vymyslené. Dokopy snad časovo, keď to poviem, tak som to písal asi 2 roky, ale aj s veľkými prestávkami. Pôvodne som toho mal napísané oveľa viac, ale moja metóda je taká, že častokrát aj improvizujem a myslím si, že to môže byť dobre, alebo dokonca ideme aj takými smermi, že proste z tohto asi nemôže nič vzniknúť a niekedy mi vzniknú z môjho pohľadu celkom zaujímavé veci. Ja sa nebojím škrtať, vyhadzovať. To je súčasťou mojej tvorby. Čiže toho materiálu, čo som napísal a použil v tej knihe, tak to je snad 1/5.